za oknom hľadia do večných práv, do ktorých iba oni vedia. Politik im sľuby na stôl dáva, veď to je tá správna a pomazaná hlava. Keď im nahlas klamstvo hovorí, hneď sú z neho na kompletku hotoví. Však on je čistý ako laleja, čo ich a ich deti o peniaze ozbíja. Pamätajú časy, keď svet bol iný, dnes sú pre nich dni len tie neviny. Politik, ktorý sa z obrazovky smeje, je pre nich hrdina, klamstvo v nich tleje. Novým veciam už neveria viac, čakajú prichádzajúcu pohromu. Svet sa im mení, snaží sa im vlúpať myšlienkami do domu. Vietor klamstva z diaľky veje, v srdci starom však ticho hreje a oni hltajú každý riadok falošný. Veria, že minulosť bola lepšia, skromnejšia a politik je nábožný. Nevnímajú ani slova, čo deti im vravia, že svet je iný, že pravda sa im stráca. Ich vlastné deti sú teraz cudzinci, čo prinášajú klamstvá a nezmysly. Už im neveria, už im neotvoria, v tom starom svete zostanú navždy odtrhnutí. Zatvoria dvere, postavia hradby, sami so svojou vierou smutní a zatrpknutí. Pravda, tá nikdy k nim už viac nepríde, lebo nové sa v ich svete len zriedka uchytí. Viera v staré je pevná hrádza, klamstvo ich dušu hladí. Nezmení ich už nič, ani čas, ani nové myšlienky, ktoré míňajú nás. Sú ako skaly, pevné no chladné, pravda ako voda, rozbíja sa o nich bezradne. A tak sa svet pre nich uzavrel, minulosť v ich rukách budúcnosť nebral. V očiach ich slabne lesk nádeje, pred očami cudzie klamstvá ako závoje. Tak stojí starý svet v tieni klamstiev, kde pravda už nikdy cestu neuľahčí. A hoci sme blízko, tak veľmi vzdialení, starý svet je hlbavý a sníva. Zatiaľ čo novými z nebes zmena fake news ožíva. Sami v tichu života, ktorým kedysi býval oporou a istotou. A deti, čo prišli s láskou a snom, sa teraz len odrážajú od múrov plných klamstiev, kriku a pohrôm. Veď kto ti dáva vyniknúť, človeče, čo máš, čo si nedostal? A keď si dostal, čo sa vaseš, ako by si nebol dostal. Vymeniť svoje vnúčatá a vlastné deti za to, čo im dal politik otrávené studne a podhodené smeti, kto nedokáže prijať, nechápe. A snaží sa, aby bol pochopený a prijatý. V šedinách pripravili Armagedon vlastnej krvi. Práve v pravde a odchádzajú nepochopení. Sami.